Som Katarína Kesegiová, som riaditeľka neziskovej organizácie Deťom s rakovinou. Tak opýtam sa teda, čo hovoríte na toto, čo sa sem dnes donieslo? Môžete to naozaj potvrdiť? Samozrejme, áno, je to úžasná pomoc naozaj, čo sa týka buď drogerie, potravín alebo hračiek. Naozaj každá táto pomoc veľmi pomôže našim rodičom a vlastne spríjemní ten pobyt vlastne aj deťom tu na detskej onkológii v Bratislave. Čo ešte, keď si ľudia povedia, chcem pomôcť, ako by mohli ľudia pomôcť? Tak môže pomôcť rôznymi spôsobmi. Samozrejme je to tá materiálna pomoc, že presne buď teda nejaké dary, ale môže to byť aj finančná pomoc. Niektoré rodiny potrebujú aj práve tú finančnú pomoc, aby zvládli ten život, či už doma alebo tu. A častokrát je to aj taká psychologická, že máme ľudí, ktorí sem prídu robiť napríklad zábavný program pre deti, že aj to je vlastne darov, taká vložka, ktorá naozaj spríjemní to prostredie aj deťom, aj rodičom. Som Martina Hazuchová, som z obce Čapy Opatovce. Prečo ste sa rozhodli takto pomôcť? Lebo som to tak cítila, alebo som mala potrebu pomôcť, pretože som si sama zažila so svojou dcerou niečo podobné, takže viem, čo to tí rodičia a detičky prežívajú. Ako ste sa rozhodli pôvodne pomôcť? Čím? Pôvodne som začala vyrábať vianočné gule, ktoré som sa naučila tu na onkológii, keď som tu s dcerou ležala. A nejak sa mi ich moc nakopčilo, tak som sa rozhodla, že ich budem predávať a že ten výťažok z nich venujem teda na darčeky pre deti na onkológiu. Som to ani neočakávala, že sa toľko nazbiera, alebo že toľko ľudí sa mi ozve. No približne 50 ľudí sa mi ozvalo. Bolo to, či už finančne prispeli, alebo si kúpili tie moje vianočné gule, alebo len tak niečo priniesli pre tie detičky. Čiže ja som nad mierou spokojná. Podarilo sa mi vyzbierať celkovú sumu 784 aj 30 centov. Z toho 400 € som dala na účet neziskovej organizácie Deťom s rakovinou. A za tie zvyšné 384 som pokúpila deťom darčeky na Vianoce.